divočina, ľudské mláďa, patrí do mojej svorky, Šer Chán. Je jeho domovom. Ja ho vrátim tam, kam patrí. Bagheera, ja ľudí nepoznám. Akela! Človek je zakázaný. Neurobím už ani kroky. Aby v nej prežil... Bež, Mowgli, bež! Musí ukázať... A ty si kto? Čo sa v ňom skrýva? Vieš sa šplhať? Legendárny Mowgli je späť. Balu, si jediný, koho posluchne. Úsmev pári máš. Čo je to? Pesnička o dobrom živote. Vo fantastickom spracovaní Walta Disneyho. To všetko, chlapče, dá ti sama príroda. Je jedno, kto ste. Král Louis. Zákony. Prines mi červený kvet a budeme vládnuť džunglu. Platia pre každého. Nebojím sa ťa! Oscarová kinopremiéra Kniha džungle 8. novembra na Jojke.